Pozdravujem ťa. Vieš, kedy je najlepšie začať sieťový marketing? Samozrejme sú na to rôzne názory a poďme si to dneska spoločne spolu rozobrať. A ja vám ukážem rôzne veky ľudí, rôzne kategórie ľudí a kedy by bolo pre každého najlepšie začať. Samozrejme všeobecne platí, že najlepšie začať je dnes, alebo ideálne bolo včera a najneskôr treba začať zajtra. A sieťový marketing je fenomén dnešnej doby a naozaj sa dajú zarobiť fantastické peniaze a čím ich zarobíte skôr, priatelia, tým lepšie, pretože potom je ten správny čas na užitie si tých peňazí. A samozrejme je potrebné vedieť, že samozrejme sieťový marketing sa neurobí sám a je na to potrebné určité časové obdobie. Ja sám môžem povedať, že v podstate na to, aby som si vybudoval fantastickú pozíciu a mal pasívne príjmy, tak mi to mohlo trvať niekde okolo 8 až 10 rokov, aby to bolo naozaj veľké, pevné, stabilné vo viacerých mestách, aby tí moji ľudia naozaj reálne zarábali peniaze. A preto je otázka na stole, kedy by bolo najlepšie začať. A priznám sa, ja som začal, keď som mal 26 rokov, bola to skôr náhoda alebo šťastie. Zaregistroval som sa, prišiel som na jeden seminár, páčilo sa mi, začal som, behom roka som prakticky dal do toho všetko, koľko len šlo, dal som výpoveď z práce, odišiel som a začal som sa tomu naozaj venovať na plný úväzok. A samozrejme nie je to u každého tak a skôr keď sa stretnem s ľuďmi, tak každý premýšľa, či je ten správny čas, pretože v každom tom čase má človek nejaké tie radosti, ale i starosti a aj nejaké výhovorky sám pre seba, prečo nemôže začať. Ja som si pre vás pripravil, dá sa povedať, jednoduchý graf aktívneho veku. Možno ste o tom niekedy počuli, možno ste to videli, neviem, sami pozrite sa na to. Človek je tu nejakých 40 rokov, môžem povedať, aktívneho života. Do 25 študuje, od 65 by mal oddychovať. Samozrejme, môže to tak byť a nemusí to tak byť. Samozrejme, sieťový marketing sa dá robiť aj skôr a dá sa robiť samozrejme aj po 70. Samozrejme, záleží v akom človek je stave, fyzickom, psychickom a tak ďalej. Sú také 4 množiny, keď si tak vezmete, každý z vás by sa mohol pozrieť, že v ktorej časti sa nachádza toho kruhu. A my si ich tu troška preberieme, že v ktorej časti by bolo dobre začať. Medzi 25 a 35, keď sa pozriete dneska na ľudí, tak samozrejme skončili školu, sú namotivovaní, veria, že vo svojej práci uspejú, že si nájdu dobrú platenú prácu a že ich to tam bude celý život baviť, naplňať a že im bude výplata len rásť. S tými ľuďmi sa veľakrát aj ťažko rozpráva z toho dôvodu, pretože chcú si ten život ešte užívať, chcú cestovať. A niektorí už trošku myslia na rodinu, to znamená, potom je taká druhá kategória, kde okolo 30 rokov, hlavne keď je žena, tak rozmýšľa, že by si tú rodinu založila. Takže môže sa stať, že v tejto kategórii už niekto má aj malé deti. A samozrejme, keď deti majú rok, 2, 3, tak povedia, respektíve, že je to veľmi ťažké teraz začať sieťový marketing a že počkáme, kým tie deti budú trošku väčšie, aby sa nám to robilo ľahšie a jednoduchšie. A potom príde samozrejme vek medzi 35 a 45, kde ešte stále som aj ja. A samozrejme, tunak už rodičovstvo prebieha naplno. Naozaj deti sú už možno, že aj 10-ročné u niekoho 2-3-ročné, u niekoho 5-ročné. Samozrejme, každý to má trocha inak, ale dá sa povedať, že je tu naozaj dosť starostí. Manžel, alebo teda partner, alebo aj partnerka, záleží ako to majú, tak v podstate je v práci. V práci je možno, že už v podstate nejaký vedúci, pretože je v tej práci už dlhší čas. To znamená, potrebuje zarábať peniaze, väčšina z týchto ľudí už má hypotéku, má dve deti, má auto a má samozrejme veľmi zaujímavé výdavky. Tým pádom ten chlap alebo i tá žena musia zarobiť celkom značnú časť peňazí a preto sú ochotní v práci zostať aj dlhšie, možno že aj cez víkend, a robia rôzne nadčasy, len aby tú rodinu nejakým spôsobom uživili. A vy tam príjete so sieťovým marketingom a oni vám môžu povedať, že v tomto kvadrante alebo v tomto štvrť roku alebo v tomto 10 ročí nemajú čas, že je to pre nich náročné a že možno treba trochu počkať. Niektorí sa aj budujú svoj dom, svoj príbytok, prerábajú. Takže samozrejme je tam dosť relatívne toho, čo ten človek musí v tomto 10 rokoch stihnúť. Ale samozrejme v tomto veku je aj najaktívnejší, je zdravie na tom ešte parádne, je na tom fakt dobre. Aj medzi 25-35 je na vrchole svojich síl v podstate, čiže človek by mal zvládnuť toho naozaj veľa. No ale poviem vám, že keď budú deti väčšie. Potom má človek 45 až 55 rokov, tunak už deti dospievajú. Samozrejme, hypotéka sa naďalej platí, keď sme pri tom. Vo svojej práci sú už na nejakej uznávanej pozícii. Naozaj zase v práci trávia veľa času, pretože deti idú na vysokú školu a potrebujú zase peniaze pre deti, aby mohli študovať.
a samozrejme už trošku máličko, možno trošku už ubúda tých síl, možno, že už sa človeku po robote až tak pracovať nechce a víkend chce mať pre seba, chce si oddychnúť, samozrejme. No a tiež vám povie, že ešte chvíľu počkaj, nech tie deti teda odídu a tak ďalej a tak ďalej. Príde vek medzi 55 a 65, kde naozaj viditeľne už troška ubúda síl, kde ten človek stále pracuje, pomaličky už aj rozmýšľa nad tým dôchodkom. A môžem povedať, že už tu ľudia môžu mať aj nejaké vážnejšie zdravotné problémy, možno prichádzajú vnúčatá, o ktoré sa zase treba starať trošku. Samozrejme nevrajím, že to nie je radosť, ale samozrejme zabere to aj nejaký čas, keď vám dieťa donesete vnúčata a v podstate vy sa s tým potrebujete zahrať, zabaviť, do toho chodíte do práce, do toho samozrejme chcete im aj pomôcť nejakým spôsobom, čiže potrebujete zarobiť nejaké tie peniaze a naozaj máte už možno menej energie, ako ste mali kedysi a možno sa vám už až tak nechce. Hej, takže priatelia, no kedy začať? Keď si tak vezmete, každé z tých štyroch má niečo svoje, niečo, čo každý vám vysvetlí, prečo by v danej chvíli nemal svoj voľný čas zamieňať na sieťový marketing, ale priatelia, naozaj zo svojho pohľadu vám môžem povedať, treba začať čo najskôr. Pretože čím skôr začnete, tým skôr to vybudujete, tým skôr budete oddychovať a užívať si tie peniaze. Hej. A pokiaľ samozrejme pozeráte toto video a máte 65 rokov a viac a zle sa na to pozerá, nič sa nedeje, ak sa nájdete správny, naozaj správny sieťový marketing, ktorý tu bude aj o 20, 30 alebo 50 rokov, tak niektoré z nich, respektíve tie najlepšie sú dedičné a dajú sa potom nechať svojim deťom alebo vnúčatám, ktorí môžu vo vašej práci pokračovať. A naozaj je to veľmi, veľmi krásne dedičstvo v podstate, keď tak zoberiem, keď niekomu vybudujete firmu. Takže priatelia, či máte 25 alebo máte 55, je len ale na vás, priatelia. Nájdite si ten čas, pretože bohužiaľ, vy, ktorí máte dneska 25-35, je už takmer isté, že ten štátny dôchodok bude takmer žiadny alebo veľmi malý a vy sa budete musieť nejakým spôsobom vedieť zabezpečiť sami. A myslím si, že svetový marketing je tá najjednoduchšia forma, keď si tak zoberiem, ako začať podnikať. V podstate s pár eurami, možno 100, 200, 300 eur začnem podnikať, dostávam kompletný návod, v podstate každý vám chce pomôcť a dovolím si povedať, že pokiaľ človek nezvládne takéto podnikanie, kde nepotrebuje nikoho zamestnávať, kde nepotrebuje mať nejaký špeciálny podnikateľský nápad, kde v konečnom dôsledku nemá nejaké výrobné priestory, nemusí inovovať a tak ďalej, všetko za neho robí firma, tak ak človek neúspeje v takomto systéme podnikania, tak si dovolím povedať, že potom akékoľvek iné podnikanie by ani nemal začínať, pretože je veľmi veľká pravdepodobnosť, že v žiadnom inom podnikaní priateľa neúspeje a ten dôchodok si nevytvorí. A preto naozaj, pokiaľ máte len trošku chuť si niečo v tom živote zmeniť, ako som mal kedysi ja, nechcel som chodiť proste 30 dní mesiaca do roboty alebo 25 dní, tešiť sa už pondelok na víkend, ktorý príde, aby som zase pondelok musel ísť do práce a vedel som, že môj príjem nejak dramaticky raz nebude, pretože sú tam nejaké tabulkové platy a tak ďalej a tak ďalej. Takže priatelia, ak chcete s tým životom ešte niečo urobiť, cítite, že máte tú energiu, nájdete si ten správny multilevel, nájdete si toho správneho človeka, ktorý vás bude viesť, naučí vás a hlavne, aby bol tam, kde chcete byť vy, pretože už on sa tam dostal, tak vás tam vie dostať, pomôcť vám s tým, priatelia. Je potrebné samozrejme naozaj potom prečítať nejaké knihy, niečo sa o tom sieťovom marketingu naučiť, niečo sa naučiť o tých produktoch, ktoré vaša firma ponúka a niečo sa naučiť samozrejme o komunikácii s ľuďmi a hlavne aj prácu sám so sebou, troška disciplíny a verte mi, že každý z vás toto video pozerá. Verím, že ho pozeráte a dopozeráte do konca, priateľa. A budem veľmi rád, pokiaľ vám tieto videá naozaj niečo dávajú, že by ste si dali odber, pretože naozaj 6 z 10 v podstate tento kanál neodoberajú, ale len pozerajú, takže veľmi by to pomohlo môjmu progresu. Takže budem rád, ak dáte odber, teda kliknite na zvonček, tak mi do komentára napíšete hlavne, priateľa, v ktorej 10 ročnici aktuálne ste, či je to prvá, druhá, tretia alebo štvrtá 10 ročnica a teda či ste začali alebo nezačali ten sieťový marketing, pretože veľmi ma to zaujíma, akí ľudia ma sledujú, v ktorej 10 ročnici ste a naozaj, či ste reálne začali, priatelia. Takže naozaj začnite podnikať čím skôr, tým lepšie, priatelia, pretože o to si viacej ten život potom dokážete naozaj užiť. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa krásne, dovidenia.